čo je veľmi dobrý nápad. Nech viacej takých akcií. Áno, dvakrát brinzová, no. Ja som kvôli tomu prišiel, lebo som sa dozvedel, že robíte takúto akciu a je to také celkom zaujímavé spojenie, ešte takéto niečo nebolo, takže je to lakavé, je to pekná akcia. No, je to vynikajúce, každý si pochvaluje, vidím všetkých ľudí usmievavých, tak aj ja si dám tú kávu jednu. Lebo ja už som bol na káve, ale ku električke som ešte nemal. Potešila vás? Veľmi, veľmi. Prekvapilo a potešilo. Páči sa vám naša električka? Áno, a mohla by byť aj častejšie. Výborné, krásne, je to, pumpuje tu hudba, krásne to je, super. Robilo to pekný 1. október. Výborná. Vyšlem kavička? Áno, výborná je. Je výborná. Ja som kvôli ní přijel z Brna a nelituju. Chutí mi kavička, som prišiel tu, že mi chutí kavička a som rád. Aj s baristom ste spokojní? Áno, môže byť. Môže byť. Príjemné osvieženie. To pohreje na duši, hej. Ja som milovník kávy, čiže ma to naozaj potešilo, hej. Ja som nastúpila a takto mi buchla do nosa táto vôňa kávy praženej, čiže a je to super, že takéto akcie sa dejú.